pozor, pozor! Od pondelka v Lidli vaše obľúbené značkové produkty za bombastické ceny. Nezmeškajte túto ponuku. Pepsi, 7-Up alebo Mirinda len 55 centov za 1¾ litra. Mletá káva Jakobs Kronung iba 3,99 za 500 gramov, Nutella len 3,99 za 600 gramov a množstvo kvalitných slovenských výrobkov za skvelé ceny. Lidl, správna voľba.